Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí wellnesska Hana Rehorčíková. Hana, ahoj. Ahoj. Jak se máš? Mám se fajn, těším se a jsem ráda, že jsem přišla. Čeká tě závod ve wellness, jak se těšíš na ten dnešní závod? Je to velký závod mistrovství Slovenska, jaké máš ambice? Ano, je to velký závod a najmä je to obsadenie väčšie ako minulý rok, takže som naozaj zvedavá na dievčatá a niektoré som už videla. Som si všimla hlavne ten vekový rozdiel medzi nami, čo ma trošku... Ale teším sa napriek tomu a chcem ukázať, na čom som pracovala tých pár mesiacov, tak teším sa. Máš radosť z toho, že wellness kategórie na Slovensku roste? Áno, je to super, lebo aspoň sa mám s kým porovnávať a je to lepšie, lebo iba tak sa človek dokáže zlepšovať. Ty si predpokladám bývalá bikini fitnesska, je to tak? Nie. Tak povídej, jak sa dostala k wellness. Ja som sa tak dostala, že najprv som vyskúšala, keď som mala 16, tak som vyskúšala body fitness. A vlastne, no tak nejako sme sa rozprávali, aj som vystriedal viacej trénerov a potom rozhovore teda s nimi sme usúdili, že to wellness. Keď to vzniklo, tak že to vyskúšam. Takže je to kategória přímo pro tebe. Áno. Proč sa ti wellness líbí? Páči sa mi to najmä kvôli tomu, že tie dievčatá vyzerajú pre mňa z môjho pohľadu estetickejšie ako bikini fitness, keďže viacej inklinujem k tej spodnej časti, aby vlastne nebolo to telo také strašne vychudnuté ako na kosť. Jasné, že nie sú všetky bikini fitnessky také, ale mne sa teda viacej páči takéto ženskejšie a je to také zdravšie pre mňa, keď to nie je také vykostené. Inklinuješ k tomu jenom po estetické stránce nebo taky v tréninku? Máš rada tvrdé tréninky spodku tela? Áno, vlastne až do poslednej chvíle ma bavia tie ťažké váhy a na ten spodok je to, bavia ma tie tréninky. Môže sa pochlubiť, jak vypadá tréning wellnessky v príprave na soutěž, pokud jde o spodek tela? Ja vlastne trénujem úplne bežné základné cviky, drepy, výpady a mimo toho si dávam nejaké super série a venujem sa tomu zadku teda a sú to ťažšie teda váhy, nie sú to nejaké kardio. Jak by měl vypadat zbytek jarní sezóny po mistrovství Slovenska ve tvém případě? Vlastně ještě se chcem porozprávat teda s mojím novým trénerom, či by bylo vhodné soutěžit aj v Michalovciach. Keď nie, tak vlastně začneme už progres a budeme nějak pracovat na tom, aby to na tu jesennou sezónu vyzeralo lepšie. Keďže teraz vlastně tuto sezónu od začátku roka jsem se připravovala sama. Nebola som pod žiadnym nejakým vedením, chcela som si to vyskúšať sama a chcela som trošku spoznať to telo, ako reaguje na nejaké veci, chcela som si vyskúšať nejaké princípy, čo mi teda vyšlo, avšak samozrejme, keď človek sa pripravuje sám, tak vzniknú tam chyby, ktoré si nevšíma a nevidí a ja som veľmi rada, že deň pred Liptov Cupom, teda súťaž, ktorú som absolvovala pred týždňom, som sa stretla s Lacom Jankovičom a bola som u ňoho teda vybratá ako jedna zo športovky, ktoré podporí a poradí a ja si to fakt vážim a nadviazali sme teda spoluprácu a plánujeme spolu nejakú budúcnosť tréningu a tak. Môžeš prozradiť nejaké konkrétne veci, jak ti poradil trenér tesne vlastne pred súťaží? Áno, vlastne už deň pred súťažou mi veľmi neradil, to už sme sa len nejako tak, akože tak sme debatovali, ale tento týždeň mi poradil. Teda hlavne radil mi aj ohľadom vody a tak ďalej, vitamíny, ako sa stravovať, ako trénovať. Takže tento posledný týždeň som vyladila aj vďaka nemu a teda pôjdeme už ďalej spolu. Dobře, predpokladám, že by si pak asi chtěla jít zase na podzim. Jaké by si měla ambice na tu podzimní část sezóny? Chtěla by ses nominovat třeba na mistrovství světa nebo nad tím zatím nepřemýšlíš? Zatiaľ nad tým nepremýšľam, pretože ja mám stále ešte len 18 rokov a myslím si, že tie skúsenosti ešte nemám a chcem ich naberať a každá skúsenosť je fajn a tá jeseň bude skúsenosť. Jak si ti zamlúva to, že jakožto mladá závodnice si u úplného počátku wellness v Európe a vlastne i na Slovensku a podílíš sa na tom, jak sa utvářejí trendy? Tieto trendy, no vlastne oni sú... Záleží to na tej genetike tela a tie trendy sú napríklad aj v Maďarsku sú iné ako tuto na Slovensku alebo niekde v Brazílii, takže záleží na tej genetike človeka a nemyslím si, že sa dá ľahko pripraviť podľa nejakého trendu. Myslím si, že každý sa pripravuje tak, aby bol so sebou spokojný a tak, aby sám dokázal
čo najlepšie. Ambice dneska je vyhrát? Bolo by to fajn, ale pre mňa je teda fakt dôležité, ako to bude vyzerať, že to, že sa porovnám s tými dievčatami, oni prišli fakt pripravené a teda skláňam sa, akože som naozaj prekvapená a budem sa tešiť na to pódium. Tak doufám, že budeš po dnešním dnu spokojená, ať se ti daří. Díky za rozhovor. Ďakujeme, ja.